Čaute muži a ženy. Dneska by som s vami chcel zdieľať dva príbehy, ktoré som zažil v priebehu rokov pri sprevádzaní mužských a ženských kruhov. Týkajú sa témy meča alebo vnútorného meča. Niekto by mohol povedať, že témy vnútornej moci, slobody, prevzatia zodpovednosti za seba, za svoje hranice, za to, čo chceme. Dá sa o tom hovoriť rôzne. Podstatné je, že v jednom kruhu, kde som dostal príležitosť ako hosť, to bol ženský kruh, rozprávať o týchto témach a bavili sme sa vlastne o práci s hranicami a fyzickou silou versus to, ako si vieme vlastne nastavovať svoje prostredie. Sme urobili také cvičenie, pretože ženy hovorili, že s nožmi, mečmi a že to my tak akože veľmi nemusíme a že proste my vieme vlastne ako čo. Tak som im dal také cvičenie. Predstavte si, že máte v ruke nejaký nôž alebo nejaký meč. Ale naozaj to uchopte do ruky. Čiže to je niečo, čo ja volám taká body imaginácia. Že nielen si to predstavujem, ale naozaj vlastne ako zoberiem do ruky alebo minimálne uchopím tú ruku tak, ako že to naozaj mám, aby sa do toho zapojilo aj telo. A povedal som im, predstavte si, že máte v ruke nejakú zbraň a len vnímajte, čo sa deje, keď uvidíte pred sebou muža alebo mužov. A boli veľmi prekvapené, pretože niektoré zistili, že to, čo začali robiť, že začali robiť toto, tento spôsob. A že fíha. Ďalšia bola tak, že mala takto meč a volala k sebe človeka. Čiže vlastne ako keby išiel, tak v tom jej filme sa vlastne napichne a príde k nej. Ak by k nej vôbec prišiel, tak by sa vlastne napichol. Ďalšia mala to, že ho mala za chrbtom a keď sa človek priblížil, tak mu ho bodla zozadu do chrbta do obličiek. A takto nachádzali vlastne v tej body imaginácii vlastne ten vnútorný stav, ktorý sa prejavil až tým, že tam naozaj bolo niečo, čo predstavovalo to, že máme moc, čo väčšinou meč alebo palica, nôž predstavuje. Že zrazu, keď mali možnosť vyjadriť telom to, čo sa v nich deje vnútorne, že už o tom nebolo iba myslené, tak zrazu zistili, že to majú vlastne telesne úplne inak. Že ich vnútorný stav, telová pamäť vykazujú niečo úplne iné, než si predstavovali. Ale zároveň, čo je na tom dôležité, je, že to je vlastne vnútorný stav, v ktorom vlastne boli, v ktorom vnímali vzťahy s mužmi. Ale to isté vlastne sa dialo aj na mužskom kruhu. Keď vlastne dostali do ruky zbraň, tak zrazu zistili, že potrebujú úplne inú vzdialenosť od žien, že sa tam deje nejaký strach, deje sa tam hnev, deje sa tam bolesť, deje sa tam nejaká zúrivosť, spomienky, všetky tie veci, kde vlastne nenastavili hranice, to, čo sme zažívali v detstve a v dospievaní a to, kde ešte niekde na nás je tvorené vlastne násilie a si ho až tak neuvedomujeme, pretože sme v tom tak trochu také uvarené žaby. A toto bolo niečo, čo mi prinieslo späť moju potrebu vlastne opäť učiť bojové umenia iným spôsobom, kde vlastne si budeme vôbec zvedomovať, čo sa v nás deje a snažiť sa vlastne uchopiť a pomenovať tú akciu, ktorá sa začne diať, keď telo dostane vlastne zelenú, prejaviť to, čo tam je. Takže v kombinácii s body intelligence, čiže telovou múdrosťou, čo je systém, ktorý používam, je vlastne spôsob, ako si dovoliť vyjadriť to, čo vnímame, aby sme vlastne sa nedostali do toho myslenia, ktoré máme všetci nejaké. Všetci si tie veci nejako predstavujeme, ako v tom sme, ako by sme to radi. Ale toto je spôsob, ktorý prináša naozaj na tanier, na drevo také vyloženie kariet, kde s tým sme, kde je potrebná určitá láskavosť, odvaha, a zároveň aj záujem vlastne prevziať za seba zodpovednosť v tých vzťahoch, pretože keď sú toto neuvedomelé časti v nás, tak to je zároveň aj to, ako my pôsobíme na svet, ale aj to, ako svet
odpovedá smerom k nám. Čiže pre mňa práca s dreveným mečom, ako pre mužov, tak i pre ženy, je vlastne spôsob, ako si začať uvedomovať, čo sa deje v našom tele. A potrebujeme si uvedomiť, že meč ako taký, na rozdiel od noža, meč má nejakú dĺžku, má nejakú vzdialenosť. A tá vzdialenosť v podstate pre nás predstavuje niečo ako osobné pole. A ja používam to, že máme niečo ako intimné pole, to je to naše najbližšie, ktoré predstavuje vlastne tú našu najintimnejšiu časť, kam si pustíme, alebo mali by sme spustiť len niekoho, s kým naozaj chceme nejaké prepojenie, s kým to naozaj tak máme. To znamená podatia ruky, objatia, blízkosť. To všetko tomu hovoríme, že áno, som v poriadku s tým, že to, s čím prichádza ten človek, jeho príbeh sa nejakým spôsobom prepojí s nami. A potom to je intimná vzdialenosť. Potom je osobná vzdialenosť. To je to, kde zachytávame proste také tie bežné ľudské diania. A to, čo sa nám deje, je, že vlastne nemáme nastavené, nevnímame, čo je naša intimná a čo je naša osobná vzdialenosť. Nám boli väčšinou tak prekročené hranice, že toto je akoby zrušené, že vlastne akoby nikdy sme neboli podporení v tom, aby sme tieto veci u seba naozaj vnímali. Koho cítime ako bezpečného, s kým sa cítime bezpečné a v akej vzdialenosti. A není to ľahké. Není to ľahké prichádzať na to, že vlastne potrebujeme sa začať učiť preberať zodpovednosť za to, ako narábame so svojím vlastným priestorom. Preto pre nás meč predstavuje to, že je to presne vzdialenosť toho osobného priestoru, v ktorom ja ešte viem dýchať. Pretože čo sa deje? Keď ja niekoho pustím bližšie, pokiaľ to nie je pravdivé, ja niekoho pustím bližšie, než je vzdialenosť toho dreveného meča, zmení to moje dýchanie. Dostávam sa do stresu. Veľa ľudí sa vypne, veľa ľudí sa naštartuje a zostávajú naštartovaní a zároveň vlastne nemajú povolenie vyjadriť to naštartovanie, ktoré je v tele. Naštartovanie by povedalo pomalšie, alebo potrebujem viacej času, alebo choď kúsok ďalej. A toto sú všetko veci, ktoré máme v sebe hodne zahambené a je jednak potrebné a jednak hodne odvážne sa s tým spájať. Čiže potrebujeme nejaké prostredie, v ktorom sa dohodneme, že wow, áno, toto ideme skúmať, budeme sa v tom podporovať, budeme si v tom fandiť a budeme to skúmať. Takže práca s dreveným mečom pre mňa je jednak o vytvorení si svojho osobného priestoru v tom čokoľvek, čo sa nám deje. Či už v intimných vzťahoch, v práci, s kamošmi a tak ďalej. Keď si pozrite ten priestor za mňou, to si zoberie, že ten nádych, priestor, že koľko vlastne takéhoto nádychu a plného nádychu plúc a tela vlastne si v priebehu bežného dňa dovolíme. Koľko ľudí má ten pocit, že mám svoj priestor urobiť alebo vyjadriť sa tak, ako potrebujem. Nie sme na to učení. Potrebujeme sa to učiť. Učili nás zaväzovať si šnúrky. Učili nás robiť si domáce úlohy. Učili nás množstvo vecí, ktoré sú super. Ale takmer nikto nás neučil to, mám pocit, že túto si sa stiahol, tu si prestal dýchať, tuto vyzerá, že tvoj pohľad, že niečo není úplne tak, ako potrebuješ. Že povedz, o čo ti ide, čo sa deje. Takže my potrebujeme vlastne začať zapájať učenie tejto svojej sociálnej časti a spájania sa s tým svojim inštinktívnym ja, ktoré vlastne vie, že keď ku mne niekto príde príliš blízko, ja sa v tom necítim bezpečne, tak to zmení môj spôsob dýchania, zmení to môj spôsob vyjadrovania, myslenia. To všetko sa tam automaticky udeje. Takže preto vlastne jednou z tých vecí je, že učíme sa vnímať na vzdialenosť meča svoje prostredie a to nám v priebehu času povoluje alebo načítava
to pole, ktoré vlastne je aj magnetické pole a my začneme byť vnímavejší na to, čo potrebujeme my v svojom bežnom prostredí. Niekto by sa mohol pýtať, že na čo je v modernej dobe vlastne ako dobre alebo užitočné sa učiť narábať s palicou alebo s mečom. Super otázka. No, jednak preto, že aj meč, keď sa budeme baviť teda o meči, má viacero rovín. Jedna vec je archetypálna rovina. To znamená, že sa nesie generáciami ten symbol ako taký. Ten symbol niečo predstavoval, hej. Symbol niečo predstavoval. Predstavoval nielen moc, hej, ale akú moc? Predstavoval napríklad jasnosť. Predstavoval schopnosť oddeliť veci. Je to schopnosť vlastne pravdivosti. Keď si zoberieme aj historicky a kade ako spirituálne, tak archaniel Michael behal s plamenným mečom, hej, meč pravdy. Čiže byť pravdivý sami k sebe v tomto šialenom svete, kde je toľko stresu a tlaku a kadečoho ďalšieho, vlastne si musíme vytvoriť nejaký moment, niekedy nejaký moment zastavenia, nejaké to spojenie sa so sebou. Ale čo to je spojenie sa so sebou? Hej? Čo to je spojenie sa so sebou? Hej? Je to v niečom spojiť sa so svojím srdcom, spojiť sa so svojím prvým mozgom, črevami, hej? Gut feelings, spojiť sa so svojím bruchom, so svojou pánvou. A čo nám v tom pomáha? Pomáha nám v tom to, že sme v kontakte. Hej? Napríklad dotyk ruky s niekým nám pomáha. Ale to sa nedá vždy využiť. Potrebujeme vedieť to akoby mať aj pre seba. A to, čo mňa presvedčilo, prečo má význam prinášať tieto veci aj pre ľudí, ktorí s bojovými umeniami nemajú nič spoločné. To je jedno pre koho. Bolo to, že každý, kto chytil do ruky meč, každý jeden človek, hej, boli nejako stáli. A teraz chytili do ruky meč a niečo sa zmenilo. Zmenil sa ich postoj tela. Vyjasnil sa im zrak. Hej, zrazu akoby niečo sa stalo. Hej, zmenili sa. Zmenili sa v ten moment, keď dostali do ruky symbol moci. Okay? Pre nás zbrane sú symbol moci. A keď pracujeme s dreveným a nie s kovovým mečom, pretože ten je väčšinou pre nervový systém príliš veľa, tak drevený meč je niečo, čo vieme bezpečne uchopiť. Väčšina ľudí. Hej, a zrazu máme v ruke niečo, aj keby to bola palica, máme zrazu v ruke niečo, čo nám dáva vládu, hej, nad svojim okolím, nad svojim prostredím vlastným. Okay? Zrazu akoby mám niečo, čo môžem použiť na odsunutie, alebo nie, ideš príliš blízko, alebo čokoľvek. Hej? Že zrazu máme v ruke niečo, čo naozaj predstavuje moc. Cez to tú moc vlastne spoznávame a vytvárame si nejaký moment ticha, objavuje sa nejaká pravdivosť v tom, ako to mám, zrazu to tu mám a držím to a zrazu si uvedomím, že aha, OK. A väčšine ľuďom, čo sa udialo, sa im zapli nohy, niečo sa udialo s pánvou, zmenil sa im postoj, hej? Zmenilo sa im sebacítenie toho, čo môžu a čo nemusia. A toto mi príde dôležité. Že len jednoduché uchopenie dreveného meča spôsobí okamžitú zmenu v priebehu pár sekúnd. A dialo sa to každému jednému človeku. Toto som skúmal posledného 2,5 roka v rôznych skupinách aj na individuálkach. Každý jeden človek, ktorý chytil do ruky drevený meč, zažil okamžitú zmenu. To mi príde dôležité. To ma presvedčilo, že to má zmysel. A v určitom pohľade to, ako my vnímame prácu s mečom z európskeho pohľadu, je veľmi také tvrdé. Nie je to vnímavé, skôr tam vnímame také ako wow. Hej, nie je tam tá vnímavosť tela, nie je tam tá jemnosť, ten jemnocit. Tak, hej, keď si zoberieme tu na chrobáčika, on má tykadlo. Hej, a ten meč je pre nás aj tykadlo. My sa učíme vlastne
cez ten dotyk s mečom učíme sa jemnosť. Je pre nás ako to tykadlo. Takže jeden zo spôsobov, ako ľudí učím prácu s mečom, mimo tej techniky, je vnímavosť. Pretože keď ja začnem byť vnímavý na to, aký typ povrchu, ako mi chutí, počujete dobre, ako mi chutí ten povrch cez konček meča. Aké je to tu? To je mäkké. Toto je pohyblivé. Toto je duté. Tvrdé, nepohyblivé. Hej. Keď to cvičia ľudia na sebe, tak cítia, toto je mäkké, toto je sval, tuto je kosť. Hej. Ale vďaka čomu vlastne sa to deje? Deje sa to vďaka tomu, že my rozšírime svoju vnímavosť za hranice svojho tela. To znamená, to čo som hovoril predtým, že začíname viacej vnímať svoje pole, začneme viacej vnímať svojich partnerov, začneme viacej vnímať svoje deti, to, čo sa deje u nás v práci, ale zároveň, cez to, že my sme viacej prítomní, začne aj svet vnímať nás. Že sme viacej prítomní, je viacsmerná cesta. Čiže cez tento typ vnímania my postupne rozťahujeme svoju energiu, zväčšujeme sa, dostávame ten nádych, o ktorom som hovoril, a sme zrazu vnímaví. A nie nadarmo sa hovorí, že meč je predĺžením môjho tela. Toto je to, ako sa to trénuje. Meč je predĺžením môjho tela. Viete, ako som hovoril o tom, že každý človek, ktorého som zažil, že chytil do ruky meč, že sa zapol? Tak tu máme elektrický ohradník. A to je to, čo sa udeje. Zapne sa nám elektrika v tele. Zapnú sa nám obvody, zapnú sa nám tie časti, ktoré za bežných okolností sú vypnuté. Lebo sme naučení byť poslušní, sme naučení byť sociálni, sme naučení to, že keď sa na nás zatlačí, tak sa stiahneme. Ale v momente, keď niekto chytí do ruky toto, tak zrazu jeho obvody, bum, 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 sa zapne. A už vieme, že keď funguje elektrika, tak vzniká magnetické pole. Vzniká pole. Zrazu človek má svoje pole. Zrazu máme svoj priestor. Elektrika, zapnutie, náš osobný priestor. Koľko ľudí hovorí o tom, že mi chýba môj osobný priestor. Som vo vzťahu, ale mám pocit, že nemám priestor pre seba. Neviem, nedá sa. Prečo? Lebo sme naučení, že tie obvody nemáme zapnuté. Už len obyčajné chytenie meča do ruky nás zapne. A toto mi na tom príde úplne skvelé. Jednu z vecí, ktorú vnímam ako veľmi dôležitú, je naučiť sa byť k sebe a k ostatným priamy. Niekto by mohol povedať pravdivý. Ale čo to znamená? To znamená, že keď som v svojom strede, tak som viacej v kontakte vlastne s tým, ako sa mám, ako kto som v tej situácii. Preto keď sa pozriete vlastne na to, ako mám ručku meča, tak je v úrovni pupku. To je jedna z vecí, ktorá sa tam dodržiava. A nás to učí vnímať svoj pupok. Pupok je mega dôležitá vec v živote. V rôznych systémoch pupok predstavuje stred, predstavuje centrum, predstavuje dá sa, mám možnosť. Pre nás spôsob, ako sme boli oddelovaní od pupočnej šnúry, je celkom zásadný. Pretože keď si necítim svoj pupok, tak nevnímam vlastne informácie, ktoré idú z brucha, z čriev do môjho mozgu. To, ktoré mi hovorí o prostredí, to, ktoré mi hovorí o inštinte, to, ktoré mi dáva informácie o tom, ako sa ja potrebujem zariadiť v prostredí, v ktorom som.
čím viacej ruchu, tým býva náročnejšie byť spojený so svojím pupkom. A veľmi málo ľudí si pupok cíti bežne cez deň. Takže vlastne jedno z cvičení, ktoré robíme, je byť v kontakte so svojím pupkom. Keď cvičím s niekým, lebo to je kolega, to není protivník. Hej. V mojom vnímaní to je kolega, ktorý mi pomáha vlastne integrovať všetky tieto kvality vo vzťahovom rámci, vo vzťahovom kontexte. Takže už len to, že postaviť sa voči sebe, hej, byť v kontakte s tým, čo všetko predstavuje meč, so svojím pupkom a chvíľku len tak byť a sa vnímať, je celkom slušné cvičenie. Už len toto samotné. Hej. A pri práci s mečom vlastne sa učíme vnímať svoju stredovú os. To je tá yangová časť aj pre mužov, aj pre ženy. Každý potrebuje mať nejako integrované aj to mužské, aj to ženské v sebe. Hej. A toto prináša do toho tú yangovosť. Hej. Čiže vlastne pri tých cvičeniach jednak čo robíme je, že vnímame sa cez stred, vnímame sa s tým, že idem, hej, ťuk a vnímam stredovú os. Celý čas vnímam stredovú os a centrum seba a toho človeka. Okay? A tam sa deje naozaj niečo, by sme mohli povedať, vnímavosť, záujem. Okay? Som tu a vnímame sa. Čo to so mňou robí? Toto je dôležité. Takto trénujeme svoju stredovú os. Čo je pre mňa šialené, je, že väčšina ľudí vlastne nemá chytenú stredovú os. A čo znamená stredová os? Že som v kontakte s tým, čo cítim v svojej hlave, v svojom srdci, v svojom bruchu a svojej panve a toto vnímam ako súbor pocitov rôznych častí svojho tela, ktoré trénujeme cez rôzne meditácie, naciťovania v tele, cez tú body intelligence a zároveň cez takéto cvičenia, kde som tu, hej, ťung a vnímam, čo to so mňou robí. Pristupujem, ako dokážem byť v svojej osi, ako vnímam toho druhého človeka. Toto všetko sa tam automaticky deje. A keď si všimnete, ono to, niekde to je ukotvené. Keď si všimnete ten kameň, on má nejakú váhu, on má nejakú ťaž, pôsobí tu gravitácia. Takže vlastne pri tom pohybe ja nemôžem byť ako mačka na vode, hej, týmto spôsobom, lebo keď si všimnete, veľa ľudí chodí takto, hej, tu na, ani si to neuvedomia, že to dýchanie vlastne je tu. A ja keď začnem vnímať horovitosť, automaticky ma to dáva dole, uzemňuje ma to, začnem viacej cítiť nohy. OK. Čiže zároveň som v tom pohyblivý, som v tom fluidný. Hýbem sa, vnímam svoj stred, chodím tu. Hej. Učím sa, hej, že toto ma stále chráni, že stále tu mám nejakú časť, ktorá ma chráni. Akokoľvek som postavený. A zároveň vnímam gravitáciu, ktorá ma dáva na zem, ktorá v tej situácii mi dovoluje vnímať svoju váhu. A vnímať svoju váhu rovná sa vnímať vlastne aj úctu k sebe, aj v tej situácii. Čiže vlastne som zároveň horovitý, ale zároveň pohyblivý. A tá horovitosť v situáciách, keď sa nám vo vzťahoch, alebo v práci, alebo v niečom niečo udeje. Hej? A teraz vlastne, spomeniem si horovitosť, idem ju trénovať v tých bežných, každodenných veciach, lebo to je ako dostať ten tréning do každodenného života, to je tá dôležitá časť. To je to, kde si to privlastňujeme v tom svojom každodennom živote. OK? Čiže stred, pupok, vnímanie, ako je pupok prepojený tu navzadu cez stred. Jedna dráha, ktorú máme v tele, hej, je ako je pupok, je takto cez telo a pomáha nám mať zapnuté vnemy svojho prvého mozgu. Náš gut feeling. A to je vlastne jedna z tých vecí, ktorú trénujeme. Toto je jedna časť tréningu. Že robíme len toto. Ťuk, som tu a vnímam rozťahovanie svojho pola, pretože vnímam, ako sa mi ukladá váha cez jednotlivé časti
toho meča, čiže som tam prítomný. Ja sa učím byť prítomný za každých okolností. To je to, čo sa tam potrebujeme naučiť. Byť prítomný vo vzťahoch. A prečo hovorím, že cvičenie mečom týmto spôsobom je vlastne spájanie sa so srdcom, je pretože keď vnímam svoju stredovú os, tak ja vnímam, že ten meč vlastne držím svojim srdcom. Vnímam ho hrudníkom, vnímam ho srdcom. To znamená aj tá vnímavosť. Čiže keď si pozrieme ten pohyb, ťung, ja mám uzemnenie, pupok, srdce a mojim srdcom, alebo tým priestorom, vlastne za hrudnou kosťou, som v kontakte s tým bodom, kde sa dotýkam. Hej. Či už je to špička, alebo by to bolo tu, alebo by to bolo takto, alebo by to bola táto časť. Hej. S každou tou časťou, ktorou sa dotýkam, som v kontakte s tým priestorom za hrudnou kosťou. Okay? To isté je, keď pracujeme s rukami a robíme údery, čokoľvek, to isté je s mečom, že celé to je cez zapnutý hrudný obvod. To je veľmi dôležité. Hej. Takže keď som tu a robím pichnutie, alebo v prípade drevého meča robím posunutie, hej, alebo bodnutie, tak to robím vždy v kontakte s hrudníkom. Som tu, pohyb ide zem, srdce sem. Čiže nie je to ramenami, nie je to týmto, nie je to chrbátom, nie je to nejakými svalmi. Ja celý, ako celok, som prítomný. Hej, ťuk. Ale nerobím to bezducho, robím to cez vnímanie svojho srdca. Mám horovitosť a vnímam srdce. Hej. Takže pre mňa učenie sa s mečom je aj cesta srdca. Preto hovorím, že to je srdce na špičke čepela. Tu to vnímam. Ďalšia téma je téma tlaku. Každý máme nejaký tlak v živote. A každý na ňo reagujeme rôzne. Niekto tlačí proti, niekto zamrzne, niekto sa v tom rozplízne, uhýba sa. Sú to veci, ktoré ja častokrát hovorím ľuďom na skupinách, keď riešiš nejakú situáciu, predstav si, že by si mal meč a že to isté, čo používáš v tej vzťahovej interakcii, že by si urobil pri cvičení s mečom. Väčšinou ľudí spraví, že aha, OK, tak to by nefungovalo. Že to by nesedelo. A ja hovorím, no to je presne ono. Učíme sa tu inak reagovať na tlak v živote. Pretože ten klasický spôsob, ktorý proste poznáme, je, keby tu na mňa niečo išlo, hej, tak je ako sa uhnem a rozpadnem, to je najčastejšie, alebo hej, a ide sila proti sile, hej, čo jednak je vyčerpávajúce, jednak je nás poškodzujúce. Pri cvičení s mečom je to rozhodne poškodzujúce meč. Čiže vlastne zrazu dostávame tú informáciu, že tento klasický spôsob narábania s tlakom pre nás rozhodne není OK, že nefunguje. Hej. Jednak sa v tom zasekneme, jednak dostávame, keď nič iné, tak spätný náraz. Čiže vlastne namiesto takého toho zaseknutia sem, tak sa učíme to, že keď na mňa niečo ide, hej, tak ja tam v prvom rade sa učím nebyť. To znamená, že keď niečo ide, tak ja sa uhnem. Hej, niečo ide a sa uhnem. A zároveň tým, že mám v rukách meč, tak sa učím uhýbať tak, aby vlastne som sa uhýbal sem. Hej, alebo dopredu. Punk. Hej. Čiže vlastne reakcia na tlak, aj keď mi niekto zatlačí na meč, že by tu bol niekto, kto zatlačí z tejto strany na môj meč, hej, tak hľadám vlastne spôsob, ako zmeniť, ako to posunúť, ako to otočiť. Hej. Čiže učíme sa narábať s tým tlakom iným spôsobom, než sme bežne naučení. Toto je veľmi dôležité. Čiže keď na mňa niekto takto ide,
tak ja zrazu mám zažité v tele viacero spôsobov, ako na to môžem reagovať. Naučím sa, že není dobré ísť do toho takto. Áno, minimálne nedostanem radu. To je dôležité, že aspoň sa ochránim. To sú tie začiatky, že aspoň sa ochránim. Ale zároveň cítim ten dopad, ktorý to má na mňa a ktorý to má na ten vzťah, že sa tam vlastne v niečom zasekneme. Takže sa učím niečo iné. Učím sa to, že niekedy možno stačí sa kúsok posunúť do boku a spraviť toto. Čiže namiesto tohto spravím napríklad toto. OK? Môžem urobiť to, že sa pohnem a už ja mám vlastne svoju pohybovú energiu v tom, čo sa deje. Čiže vlastne z tých konfliktov začnú vznikať konfrontácie, to je zjemnenie toho celého. Až po toho, že sa učíme byť v nejakom flow, v tom, keď na mňa niekto zatlačí. A to môže byť rôzne. To môže byť fyzický, to môže byť psychický, to môže byť cez nejaké role, ktoré niekde máme aj v rodinách alebo aj v organizáciách. Že ako reagujem na ten tlak, že ja si zrazu začnem fyzicky uvedomovať, či som tam horovitý, či mám v rukách svoju moc, či preberám svoju zodpovednosť za seba a svoje cítenie a potreby v tom vzťahu. To je všetko to, čo sa učíme. O mnohých veciach sa rozprávame práve takto, jak vám to rozprávam, a niektoré veci iba zažívame priamo v tom cvičení, v nejakom tichu alebo v tom, čo sa deje. Hej? Čiže nejdem do tlaku takto, idem buď sem, alebo tu sa otáčam, ale všimnite si, hej? Ja som tu, niečo ide a táto časť, toto ma stále chráni. A som prítomný. Hej? To je ten rozdiel. Bum, bum, tento tlak, aj v tom, keď sa dejú vo vzťahoch nejaké rôzne názory alebo protitlaky a zrazu zistíme, že jak som ja v tom fluidný, jak v tom ja načúvam. Zostal som len v tom, že to musí byť podľa mňa. Hej? A keď to zoberiem, že pri tomto cvičení, keď to musí byť podľa mňa, to fluidné vždy vyhrá. Pretože to fluidné, vnímam fluidné, nie je rozpliznuté. Hej? To fluidné je vnímavé. Tak, jak tu vidíte tú zeleň na tomto celom, tak som živý. Ja som v tom zostávam, v tom živý. V tlakoch, v situáciách, v tom čokoľvek, čo sa deje, sa učím zostávať živý, vnímavý a postarať sa o seba a zároveň vnímať aj toho druhého a pole vzťahu. Vidíte tie lúče svetla, ako idú cez mraky? V mnohých situáciách máme takú deku, alebo tmavo, alebo čosi. Jedna z techník, ktorá sa používa, a to je tá spirituálna časť v bojových umeniach, že aj keď sú mraky, tak hore je stále slnko a pre nás to predstavuje naše spojenie s vyšším ja. Jedna z techník, ktorá napríklad pri meči sa používa, je, že keď zoberiem ten meč a dám ho takto hore, hej, tak je to jak anténa. A vnímam, hej, je to, že učíme sa vnímať dĺžku meča a kde máme vlastne špičku, to sa učíme. Hej. A vlastne spravím to, že je to ako môj periskop. Som v nejakej situácii a teraz ja pomocou toho získavam nejaký nadhľad v tej situácii. Hej. Nadhľad ale znamená, že som stále horovitý, stále som prítomný v zemi, neulietam si. Hej. To, čo urobím, že som zemitý a zároveň natiahnem svoje vedomie do toho, čo voláme naše vyššie ja, niekto možno najvyššie ja. Hej. Napríklad cez tú techniku, že idem sem. A to nám pomáha vlastne vnímať, že sme viacej než iba takto. Že naše bytie, naše dýchanie ide cez chodidla dole a
A môj dých ide ďalej, než sú plúca. Môj dých a vnímanie ide smerom hore. A to sa učíme mať zapnuté v bežnom fungovaní a učíme sa to mať zapnuté vlastne v interakciách a pri cvičení alebo hraní sa cvičení s mečom. Hej. Niečo sa deje, hýbeme sa, niečo na mňa ide. Hej. A vlastne táto časť, tá horná pozícia meča, je vlastne niečo, čo mám vnútorne stále dostupné. Takže aj keď mám chmúrny deň, tak som v spojení vlastne s tým väčším. Som v spojení so svojím vyšším ja. Pretože pre mňa, v momente, keď sa odpojím od toho, tak som stratený, som zmetený. Zrazu nie som sám sebou. Okay? Čiže tak, ako sú tie lúče slnka, tak sa učíme vlastne v tých situáciách, alebo keď sa dejú konflikty, konfrontácie, sa učiť mať zapnuté aj to vyššie vnímanie v tých situáciách. Okay? To je jedna časť tých spirituálnych častí v bojových umeniach. A ďalšou časťou je, tak ako o tom píše aj Miyamoto Musashi, je, že nie som tam len fyzicky, som tam svojim duchom. Preto sa spájame aj so srdcom, pretože byť tam svojim duchom, keď necítim svoje srdce v situáciách, úplne nejde. Hej. Čiže vlastne, keď robím pohyb, tak som tam aj svojim duchom. Ten úder, zatlačenie, bodnutie, kontakt, som tam celý, som tam aj so svojím duchom. Som tam ja celý. Aj to moje spirituálne, aj to moje fyzické, aj to moje duševné je v tých situáciách naraz. Pretože keď niekto vlastne tam nie je svojim duchom a spraví úder a urobí ho iba fyzicky, je to nejaké. Ale tú váhu a dynamiku, ktorú to dostáva, je, že som tam celý, robím ten pohyb a úder aj svojím duchom. Nie je to iba fyzicky, hej? To možno uvidíte, že toto je čiste iba fyzicky. Je to nejaké. Hej? A teraz, keď sa spojím s tým celým, hej, tá dynamika toho je úplne iná, než keď do toho pôjdem iba fyzicky. Môžem tuto niečo robiť, a teraz do toho prinesiem to celé, prinesiem aj svojho ducha a ten pohyb, ktorý urobím, tam zrazu Nedávno som zažil takú situáciu u nás v dojo, v telocvični, že nám zatekli okná a mal som pri mečoch položenú knižku od Miyamota Musashiho, Kniha 5 kruhu, čo je taká jedna z najznámejších kníh o práci s mečom, o stratégii ako takej. Veľmi pekne tu o tom popisuje. A čo sa udialo, že som ju musel stršiť fénom. Takže som prešiel a 2 hodiny som sušil tú knižku a prechádzal pomaly stranu za stranou. A som si tak hovoril, že čo mi to chcelo povedať? Že takto tu chodím a suším stranu za stranou. Hej, tu je napríklad kapitola Priama komunikácia. Hej. Je tu kniha ohňa, kniha vody, kniha vetru. Sú všetko rôzne spôsoby vlastne vnímania a fungovania a vlastne to, z čoho vychádzajú vlastne techniky. Čiže som takto sušil knižku 5 kruhov, ktorú už mám fakt dlho a vidíte, že teraz je z toho, že úplne šalátové vydanie. A je tam veľmi pekne popísané to, akým spôsobom cvičiť s mečom, akým spôsobom vlastne byť bdelý. A potom je druhá knižka, ktorá mi tam zmokla, tiež som ju sušil, od Morihei Ueshibu, zakladateľa Aikida, Umenie mieru. A tieto dve dohromady sú také biblie, ktoré proste mám veľa rokov. A pre mňa cvičenie s mečom je v prvom rade o nájdení pokoja, nájdení stredu, nejakého ticha, mieru. Čiže vlastne celé učenie bojových umení pre mňa je o tom, že nemusím bojovať, že
som v kontakte so sebou, so svojím telom, ja to cítim, cítia to aj druhý a nie je potrebné sa dokazovať. Je to nájdenie mieru. A zároveň stály rast. Pre nás je to vlastne o takom uchopení toho nášho plazieho mozgu, našich inštiktov, tých častí, ktoré vlastne potrebujeme prepojiť a spoznať, aby ten náš systém útok, útek, zamrznutie, aby sme to nejakým spôsobom proste zobrali do svojich rúk. Takže cvičíme to s drevenými mečmi, cvičíme to s rukami, s telom, s vnímaním vlny, ťažiska. Cvičíme to napríklad aj s umelými mečmi. Si všimnite, tieto sú rozličné. Tento má cubu, tú ochranu na ruku, tento ju nemá. Čiže preto je potrebná väčšia vnímavosť a narábanie s telom, pretože pri tomto, keď niečo padá, hej, tuna, tak ma to nebuchne. Hej, ale pri tomto, keby niečo padalo, tak ja potrebujem vedieť to natočiť takým spôsobom, že mi to nesklzne po čepeli na ruku. Čiže vlastne je tam potrebná oveľa väčšia vnímavosť na to celé. A keď v začiatkoch cvičíme vo dvojiciach, tak cvičíme s takýmito penovými mečmi, pretože sa človek v tom viacej uvoľní, je to viacej hravé. Hej. Takže vlastne ako učíme sa tam pracovať s tlakom, aby keď idem, aby sa mi to takto neohlo. Hej. Čiže to je taká tá hravá časť toho celého. Takže to sú také tie prvé krôčiky. Keď pracujeme vo dvojiciach, pracujeme s takýmito penovými vecami a potom neskôr s umelými alebo drevenými mečmi, ktoré voláme bokeny. A môj názor je, že každý muž by mal mať skúsenosť cvičenia s mečom. A v dávnych dobách to bolo tak, že ženy tiež vedeli bojovať. Tiež vedeli zobrať do ruky zbraň. Sa hovorí, že boli poslednou líniou obrany. Hej. A mnohé bojovali aj priamo vlastne na boisku. Či už to boli samurajky, ktoré sa volali inak samozrejme, alebo nordické veci a tak ďalej. Čiže áno, ja tvrdím, že je potrebné sa naučiť prevzať moc do svojich rukou, zobrať sa do svojich rúk, naučiť sa narábať s niečím, čo nám pomáha byť v tom fyzicky, nielen mysliaci, nielen cítiaci, ale naozaj niečo, čo nás kotví do hmoty a ukazuje nám, ako vieme konať v hmote, aby sme nenamanipulovali inými spôsobmi, lebo to je veľmi časté v poslednej dobe. Takže pre mňa cesta meča, cvičenie s mečom je niečo, čo odporúčam každému, pretože nás to učí o nás, o vzťahoch, o tlaku v živote, o tom, ako preberáme alebo nepreberáme moc, koľko priestoru a nádychu si dovolujeme v živote.